takže ho rovnako od tebe som... Nakúpom parazitov na polícii, samozrejme aj proti parazitom u seba. Čo sa týka cigánského problému, nakoľko sa aktuálne na Slovensku cigánsky problém existuje. Našu štátnu hymnu, ako som už povedal minule, ktorej text nám môže byť veľkou inšpiráciou, pretože potrebujeme, aby sa Slovensko prebudilo. Takže na Tatra sa blízka. Je dobré, že sa ešte nájdú Slováci, ktorým záleží na Slovenskej republike. Aj keď moja otázka je, prečo je nás tu tak málo, prečo tu nie je 20 000 alebo 50 000 ľudí, kde sú všetci tí, ktorí sú sužovaní extrémizmom. Slovensko okrádané! Rozprestri ju! Najskôr to rozprestri tú vlajku! Ukážu! Poďme! Špiny francúzske, nemecké, aby ste vedeli. Toto je vaša únia, aby ste sa toto. Policajný štát! Zhromaždenia na roku bude verejným činiteľom, to si uvedomte. Tak to chodí v tomto svete a čoraz častejšie. A kto bude veľmi iniciatívny, opustí rady nadpriemerne platených policajtov. Tak si to zvážte. Pánové, odčúvajte. Ja mám jednu skutečnú